Ak by sme pokračovali v našej rozprávke, ktorá hľadá odpoveď na otázku Aupark, kto v tebe býva, určite by sa ozvalo aj sebavedomé Ja, 101 drogérie. Práve 101, ktorá má v Piešťanoch dosiaľ 2 prevádzky, chce poskytovať svojim zákazníkom všetko a ešte niečo naviac, teda 101%. Okrem pestrého sortimentu v radoch dámskej a pánskej kozmetiky, či už vlasovej, pleťovej a dekoratívnej, ponúka taktiež tovarovú skupinu, starostlivosť o dieťa, o domácnosť, ústnu a dámsku hygienu, či široký sortiment vlasovej galantérie, sviečok, kahancov a tak ďalej. Nemožno zabudnúť ani na fotoslužbu, ktorá zabezpečuje vyvolanie a spracovanie filmov a digitálnych fotografií aj prostredníctvom internetu. Pre svojich zákazníkov pripravuje 101 množstvo marketingových akcií, napríklad pravidelné letákové akcie, gratis tovar k nákupu či návštevy odborníkov na krásu priamo v predajni. 101 drogérie sa tak usiluje splniť podstatu svojho podnikania vyjadrenú myšlienkou. Tu vždy dostanem viac. Napätie je však šliape silná konkurencia zosobnená sieťou drogérií DM, ktorej filozofiou je postaviť človeka s jeho želaniami do stredobodu svojej pozornosti v rámci firemného mota. Tu som človekom, tu nakupujem. Svojim zákazníkom ponúka široký sortiment v oblasti krásy, wellnessu, domácnosti, fota, sezónnych výrobkov, starostlivosti o dieťa a zvieratá. Usiluje sa ich zaujať pestrou paletou výhodných akcií, darčekovými poukážkami či vlastnými značkami. Ďalšou rybou v rybníku je so širokou ponukou drogistického tovaru a kozmetiky s nízkymi cenami aj sieť drogérií Tevos, ktorá pripravuje každý mesiac pre svojich zákazníkov letákové akcie s najnižšími cenami vybraných výrobkov na slovenskom trhu. Je teda len na zákazníkovi, pre ktorú predajnu sa rozhodne.